z liturgických textov 13. storočia. Neexistuje primeraná inteligencia ani jazyk, ktoré by oslavili tohto Božieho muža. Spomedzi všetkých smrteľníkov nemôže byť nikto svetejší, hodnejší ani slávnejší, lebo Boh neba a Pán sveta ho natoľko uctil, že sa mu po vtelení podriadil v pokornej, vyrovnanej a radostnej poslušnosti. Tohto muža poučali anieli v každej okolnosti, priamo mu ukazovali, čo mal robiť. Evangelisti ho oslávili, keď ho nazvali spravodlivým. Jozef je ženich Panny Márie, nazvaný otcom Ježiša, hoci zostal panenský a čistý. Tento muž si zasluhuje, aby bol v zástupe svätých starého zákona, ako aj oslavovaný spolu s apoštolmi. Amen. Keď si uvedomíme, že malý Ježiš vyrastal vo výchove Márie a Jozefa v rodine, ktorej hlavou bol svätý Jozef, poslúchal ich a bol im podriedený, uznáme, že sa všetci máme čo učiť nielen od Panny Márie, ale aj od svätého Jozefa. Svätý Jozef bol otcom, manželom, robotníkom, hlavou rodiny, pritom pokorným a pozorným strážcom najväčších tajomstiev našej viery. Tajomstva Ježiša Krista, Panny Márie i cirkvi. Môžeme ho požiadať o pomoc pre svoj kresťanský a duchovný život. On bol na pohľad skromný, chudobný robotník a predsa dosiahol vrcholy najvyššej svetosti. Nevyslovnú lásku k Ježišovi, Božiemu synovi a jeho matke Márii. Evangelisti prinášajú stručné správy o svätom Jozefovi. Spomínajú ho 14 krát a v 26 veršoch, pričom nepovedal ani jedno slovo. Aj tak má svätý Jozef veľa čo povedať práve v súčasnosti. Po storočnici od zjavení Panny Márie vo Fatime sa ešte intenzívnejšie hľadá zmysel, prečo sa tam zjavil aj svätý Jozef, a to pri poslednom zjavení 13. októbra 1917. Už mesiac predtým, 13. septembra 1917, povedala Panna Mária o jeho príchode trom pastierikom, vizionárom. V októbri príde aj svätý Jozef s dieťaťom Ježišom, aby požehnal svet. A naozaj o mesiac neskôr, keď nespočetný zástup ľudu obdivoval tanec slnka, pastieri videli popri slnku aj Pannu Máriu, svätého Jozefa a dieťa Ježiša. Boh Otec zveril vedenie a vládu nad vonkajšími činnosťami syna i Panny Márie svätému Jozefovi, tým dostal nekonečne vznešenejšie poslanie, než keby mal vládu nad všetkými anielmi a duchovne viedol všetkých svätých. Hoci Jozef nesplodil fyzicky Ježiša, predsa živil a udržiaval jeho život svojou vytrvalou, namáhavou prácou. Z jeho potu i slz rástlo Božie dieťa. Preto sa máme vo svojom poslaní a úlohách obracať k nemu a naliehavo ho vzývať, aby nás usmerňoval nielen v našom duchovnom živote, ale aj vo vonkajšej činnosti, pretože je isté, že tento veľký svetec má osobitnú moc pomáhať dušiam vo vnútornej svetosti. Môžeme od neho dostať veľkú pomoc, aby sme si správne, plnohodnotne počínali aj vo všetkých vonkajších aktivitách. Svätý Jozef si naozaj zasluhuje, aby bol v súčasnosti viac poznávaný, milovaný, uctievaný a nasledovaný.
To je cieľom tejto zbierky modlitieb i príkladov, ako zmyšľali o svätom Jozefovi pápeži a svätí. Je pozvaním nachádzať si každý deň čas na modlitbu k tomuto po Pane Márii najväčšiemu svetcovi. Tak to robil náš milovaný svätý pápež Jan Pavol II, ako o tom svedčí nasledujúca udalosť. Na sviatok svätého Jozefa 19. marca 1991 prišiel Jan Pavol II na improvizované stretnutie s mládežou z Kamerina v kraji Macerata v Taliansku. Pri tej príležitosti im povedal, aby sa počas svojho života často usilovali o duchovné stretnutie s Panou Máriou a so svätým Jozefom a zakončil slovami: Ja sa oň usilujem každý deň. Tým vyznal, že sa denne modlil nielen k Márii, ale aj k Jozefovi a dal príklad i všetkým veriacím, aby denne pamätali vo svojich modlitbách aj na svätého Jozefa. Aby sa na Slovensku prehlbila úcta k svätému Jozefovi, konferencia biskupov Slovenska v roku 2015 schválila doplnenie názvu Tajomstiev radostného ruženca. Svätý Jozef, ženich Panny Márie, bol podľa svätého písma prítomný pri obetovaní dieťaťa Ježiša v chráme a tiež pri nájdení 12-ročného Ježiša po sviatkoch v Jeruzaleme. Doplnené znenie tajomstiev, ktoré plnšie vystihuje obsah biblických udalostí, je takéto. Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Zámerom pridania zmienky o svätom Jozefovi je okrem iného snaha o prehlbenie úcty k pestúnovi Božieho syna. Evanjelium hovorí o svätom Jozefovi ako o spravodlivom ochrancovi svätej rodiny. Ochrana rodín, ktorá je mimoriadne aktuálna aj v súčasnosti, patrila k podnetom na doplnenie názvu ružencových tajomstiev. Doplnenie názvu ružencových tajomstiev nasledovalo potom, ako sa meno svätého Jozefa v roku 2013 dostalo do všetkých eucharistických modlitieb. Táto zmena bola vtedy odpoveďou na mnohé písomné výzvy z celého sveta, ktorým chcel vyhovieť už Benedikt XVI a schválil ich jeho nástupca, pápež František. Amen. Povedali o svätom Jozefovi. Blahoslavený Pius IX. Vyhlásil svätého Jozefa za patróna celej cirkvi dekrétom 8. decembra 1870, kde napísal, že cirkev má svätého Jozefa v nesmiernej úcte, pretože s najväčšou starostlivosťou živil toho, ktorého mali neskôr veriaci prijímať ako nebeský chlieb pre večný život. Boh ho urobil ochrancom svojich najväčších pokladov, toho, ktorého toľkí králi a proroci túžili vidieť. Jozef nielen videl, ale aj prebýval s ním a s otcovskou láskou ho objímal a boskával, ba ešte viac. S veľkou starostlivosťou živil toho, ktorého mal veriaci ľud jesť ako chlieb, ktorý zostúpil z neba pre večný život. Amen. Lev 13. o svätom Jozefovi vyhlásil, že je patrónom všetkých kresťanov. Otcom rodín udeľuje milosť,
dieť nad deťmi a kresťansky ich vychovávať. Manželom dáva dar vzájomnej a trvalej lásky, dokonalého súladu manželského zväzku. Slobodným osobám udeli ducha veľkej čistoty, veľkých poučí, v čom spočíva opravdivá veľkosť. Robotníkov a núdznych naučí, ako posvetiť seba posvecovaním práce a vyrovnaným znášaním chudoby. Amen. Pius XI. O svätom Jozefovi tvrdil, že je všemohúci orodovník. Nie je možné, že by ním nebol ten, ktorý je hlavou svätej rodiny. V príhovore novomanželom 18. marca 1938 okrem iného povedal: Nech je svätý Jozef svojou otcovskou prozreteľnosťou a všemohúcim príhovorom, pomocou vám i vašim rodinám. Čo by mohli odmietnúť svätému Jozefovi Ježiš a Mária, keď im on zasvetil celý svoj život a dával im prostriedky na ich pozemskú existenciu? Amen. Svätý Ján 23. priznal, že si ho osobitne uctieval už od detstva a on ho naozaj sprevádzal cestou života ako vynikajúci ochranca a spoločník. Povedal: Veľmi milujem svätého Jozefa natoľko, že nemôžem začať ani skončiť svoj deň bez toho, aby moje prvé slová i posledné myšlienky boli bez neho. Amen. Svätý Pavol VI. V príhovore 19. marca 1968 poukázal na svätého Jozefa ako na tichého, chudobného muža, verného svojim povinnostiam, ktorý bol správcom, ekonómom, vychovávateľom a hlavou rodiny, v ktorej chcel žiť Boží syn na zemi, ale aj ako na nášho vynikajúceho ochrancu. Amen. Svätý Ján Pavol II. V apoštolskej exhortácii ochranca vykupiteľa píše: Keď sa zverujeme pod ochranu toho, do opatery, ktorého Boh zveril svoje najväčšie a najcennejšie poklady, zároveň sa od neho učme, ako byť služobníkmi diela spásy. Nech sa svätý Jozef stane pre každého z nás výnimočným učiteľom v službe Kristovo spásneho poslania, za ktoré nesú zodpovednosť všetci a osobitne každý jeden člen cirkvi. Manželia, rodičia, tí, ktorí sa živia prácou vlastných rúk, alebo každou inou formou práce, tí, ktorí sú povolaní na kontemplatívny život, ako i tí, ktorí sú povolaní na apoštolát. Tohto spravodlivého muža, ktorý v sebe niesol celé dedičstvo starej zmluvy, Boh voviedol aj na začiatok novej a večnej zmluvy v Ježišovi Kristovi. Keď stojíme na prahu 3. tisícročia, ktoré musí byť pokračovaním a ďalším rozvíjaním plnosti času patriacej k nevysloviteľnému tajomstvu vtelenia slova, nech nám svätý Jozef ukazuje cestu tejto spásnej zmluvy. I dnes máme mnohé dôvody, aby sme sa modlili podobným spôsobom. Odvracaj od nás, láskavý Otec, všetku nákazu bludu a hriechu. Milostivo nám pomáhaj z neba v boji s mocnosťami temnosti. A tak, ako si kedysi dieťa Ježiša vyslobodil z veľkého nebezpečenstva života, i dnes obhajuj svätú Božiu cirkev pred nepriateľskými úkladmi
a pred každým protivenstvom. Ešte i dnes máme opodstatnené dôvody, aby sme svätému Jozefovi odporúčali každého človeka. Amen. Pápež František má na svojom pracovnom stole nezvyčajnú sochu svätého Jozefa, ležiaceho a spiaceho. Novinárovi Aldovi Valimu, ktorý s ním robil interviu, povedal, že sa mu táto socha, pochádzajúca z Južnej Ameriky, veľmi páči, lebo Jozef dostal najdôležitejšie posolstvá, rozhodujúce pre Ježiša i celú svetú rodinu vo sne. Novinár si všimol, že pod soškou sú mnohé lístočky a poskladané hárky a spýtal sa, čo to je. Pápež František odpovedal: sú to moje modlitbové úmysly. Všetky ich dávam sem, aby na ne myslel on, svätý Jozef. Musíš mať dôveru. Ako ktorýkoľvek tesár, aj Jozef je trošku pomalý vo vyslyšaní prosieb, ale skôr či neskôr milosť príde vždycky. Počas rozhovoru s rodinami v Manile zasa povedal, že veľmi miluje svätého Jozefa, lebo je to muž silný a mlčanlivý. Amen. Ubertino da Casale, františkán, vo svojom diele z roku 1308 oslavuje svätého Jozefa slovami: Jozef sa nám predstavuje ako človek úžasný vo svojich vzťahoch s panenskou matkou, s Božím dieťaťom, Bohom Otcom i so všetkými svätými starého zákona. Predovšetkým ho vidíme vo vzťahu so svätou Pannou. Sme ohromení z autentického manželstva, ktoré uzavrel s Máriou, pretože to bola svadba vykonaná z Božej inšpirácie. V každom manželstve je taká jednota srdc, že manželia sa stávajú jednou osobou. Jozef sa teda musel podobať svojej manželke. Aj druhý dôsledok vychádza tomu, kto uvažuje s jasnou mysľou. Duch Svätý nemohol zjednotiť panenskú dušu, ako vie Panna Mária, s druhou bez toho, aby nebol medzi nimi plný súlad. Preto neváham nazvať svätého Jozefa človekom najväčšej čistoty, najhlbšej pokory, najvrúcnejšej lásky, najvyššej kontemplácie. Nikto nepochybuje, že svätý Jozef bol statočnejší ako Dávid a múdrejší ako Šalamún. A predsa, keď ho vidíme zníženého na skromného tesára, kto by si mohol predstaviť bez Božieho osvietenia, aké vynikajúce dary dostal od Boha? Aká múdrosť mu mohla chýbať, keď mu Boh zveril svojho slávneho syna, ak bol vybraný za jeho vodcu? Ak vládcovia zeme starostlivo hľadajú pre svoje deti schopného a osvedčeného vychovávateľa, neurobil by to isté aj nebeský otec? Boh si mohol vybrať najschopnejšieho a najdokonalejšieho muža, keď išlo o jeho syna, univerzálneho vládcu nad nebom i zemou. Budeme naozaj šťastní, ak sa za nás prihovorí svätý Jozef. Zaiste mu nič neodmietnú ani Panna Mária, ani jeho slávny syn. Stačí, keď mu budeme dôverovať a on nám pomôže rásť vo všetkých čnostiach, osobitne tých, ktoré charakterizujú jeho: v čistote tela i ducha, v milej pokore, stálosti i vo vytrvalej odvahe. Nadobúdajme tieto postoje a zvíťazíme už na zemi nad svojimi nepriateľmi, aby sme sa potom vo večnosti tešili z odmien pripravených tým, ktorí nasledujú svätého Jozefa.
Ide o nesmiernu odmenu, totiž o šťastie z kontemplovania Otca, Syna i Ducha Svetého tvárov tvár na veky. Amen. Svätý Alfons Mária Liguori zakončil jednu svoju kázeň o svätom Jozefovi takto. Predstavme si, že keď nás Pán vidí v bolestiach, trápeniach, ťažkostiach každodenného života, vyzýva nás k tomu istému, ako faraón v starom zákone svoj ľud počas hladu. Totiž, choďte k Jozefovi. Poďme teda k Jozefovi, ak potrebujeme pomoc a túžime byť potešení. Nezabúdajme na ňho a každý deň aj viackrát denne sa mu odporúčajme, lebo jeho moc pred Bohom presahuje všetkých svätých s výnimkou svätej Panny Márie. Amen. Pápež Lev XIII. Podobne ako mnohí duchovní autori vidí v starozákonnom Jozefovi predobraz svätého Jozefa, a to nielen pre identitu mena, ale aj vďaka viacerým podobnostiam. Prvého Jozefa miloval jeho otec Jakub viac ako ostatných 11 synov pre jeho dobrotu a jednoduchosť. Svätého Jozefa miloval Boh viac ako iných ľudí, pretože mu zveril celkom osobitnú úlohu, aby bol čistým manželom Panny Márie a ochrancom Ježiša, pokladaným za jeho otca. V jeho správe a ochrane takto boli i sú najvzácnejšie poklady sveta. Starozákonný Jozef bol prenasledovaný svojimi bratmi, hodený do cisterny, predaný od bratov a skončil v Egypte. Svätý Jozef bol prenasledovaný Herodesom kvôli malému Ježišovi a tiež skončil na istý čas ako utečenec v Egypte. Starozákonný Jozef si zachoval krásnu čnosť čistoty, pričom musel hrdinsky odporovať naliehaniam chlipnej žiadostivej manželky Putifara. Svätý Jozef bol natoľko čistý, že si zaslúžil byť ochrancom nepoškvrnenej panny a samej nevinnosti Ježiša. Starozákonnému Jozefovi sa Boh prihováral skrze sny a vízie, ktoré sa neskôr naplnili. Pri viazaní snopov sa Jozefov snop postavil, snopy jeho bratov sa postavili dookola a klaňali sa jeho snopu, alebo sen, že sa mu klaňalo slnko, mesiac a 11 hviezd. Svätému Jozefovi boli naozaj podriedené slnko, ktorým je Ježiš, mesiac, symbol Panny Márie a hviezdy, ktoré zobrazujú svätých. Starozákonný Jozef presne vysvetlil a uskutočnil faraónov sen. Svätý Jozef verne poslúchal Božie nariadenia, ktoré dostal v snoch. Starozákonný Jozef mal byť uctievaný všetkým ľudom pokľaknutím. Od faraóna dostal všetku moc nad celou egyptskou krajinou a bol vyhlásený za spasiteľa sveta, lebo ochránil ľud pred hladom. Faraón o ňom povedal svojim služobníkom: možno nájsť človeka, ako je tento, v ktorom je duch Boží? Jozefovi povedal: pretože ti Boh toto všetko zjavil, nie rozumnejšieho a múdrejšieho, ako si ty. Ty sám budeš nad mojím domom a celý môj ľud bude závisieť od tvojich rozkazov. Ustanovil som ťa nad celou egyptskou krajinou.
Faraón zmenil Jozefovo meno na živiteľ zeme. Keď prišiel hlad a ľud volal k faraónovi o chlieb, ten povedal: Choďte k Jozefovi a urobte všetko, čo vám povie. V skutku, starozákonný Jozef zhromaždil v Egypte v dobe 7 úrodných rokov veľké zásoby obilia v sýpkach, aby nimi živil faraónových podaných i Jakubov dom v čase neúrody. Svätý Jozef ukrýval v Egypte a neskôr v Nazarete toho, ktorý večer pred svojim umučením povedal: Vezmite a jedzte, toto je moje telo, vezmite a pite, toto je moja krv. Dal nám tak pravý duchovný pokrm a nápoj. Svätý Jozef môže byť viac ako starozákonný Jozef, nazvaný živiteľ zeme, lebo už 20 storočí žijeme i v čase duchovnej neúrody z obilia, ktoré on nazromaždil a nachádza sa vo svetostánkoch. Svätý Jozef má v nebi najčestnejšie miesto z ľudí po Panne Márii na zemi i v nebi, je oslavovaný ako univerzálny ochranca cirkvi. Amen. Svätý Jozef Marelo, biskup a zakladateľ kongregácie oblátov svätého Jozefa, odporúčal svojim nasledovníkom: Prosme svätého Jozefa, aby bol našim duchovným vodcom. Ním sa treba inšpirovať. On sa prvý na zemi staral o Ježišove záujmy. On ho ochraňoval ako dieťa, podporoval ako chlapca, bol na mieste otca v prvých rokoch jeho života. Amen. Svätý Alois Gvanela opisoval svätého Jozefa ako vzor zbožnosti, pracovitosti a dôstojnej chudoby. Hovorieval: Keď sa nás zmocňujú bieda, únava, smútok, utiekajme sa s dôverou k svätému Jozefovi. On toľkokrát zakúsil ťažkosti pokorovaní súvisiace s chudobou. On nám dá pocítiť, že je náš mocný ochranca a otec. Amen. Louis Lalemant, francúzsky jezuita zo 17. storočia, učil, že každá duša, ktorá chce postupovať vo vnútornom živote, mala by sa snažiť o dokonalú úctu k svätému Jozefovi v nádeji, že na jeho príhovor dosiahne pokoru a vedenie Duchom Svätým. Tento svätý patriarcha bol totiž poverený vládnuť pod vedením Ducha Svätého Božiemu synovi a jeho svätej matke. Preto pre zásluhy svojho poslania získal akýsi druh práva vnútorne viesť duše veriacich. Skutočne možno pozoruhodne konštatovať, že tie duše, ktoré si ho zvolia za svojho vodcu, konajú obdivuhodné pokroky pod jeho láskyplným vedením. Úcta k niektorému svätému nespočíva len v jeho poznávaní a v modlitbách, ale predovšetkým v jeho nasledovaní, napodobňovaní jeho čností a pekných vlastností. Aby bola naša úcta k svätému Jozefovi naozaj úprimná, pýtajme sa, ako by konal on na našom mieste, aký by bol jeho duchovný život, prístup k povinnostiam. Ak som jeho úprimný ctiteľ, nemôžem rozvíjať v sebe vlastnosti či postoje, ktoré sú v rozpore s tým, ako by konal on. Amen. Svätá Terézia Veľká
učiteľka cirkvi. Je tiež učiteľkou úcty k svätému Jozefovi. Vo svojej autobiografii napísala: Kto neverí, nech skúsi, aké prospešné je zverovať sa tomuto slávnemu patriarchovi a uctievať si ho. Tí, ktorí majú k nemu opravdivú úctu, doloženú skutkami, vždy prospievajú v čnostiach, lebo tento nebeský pomocník nápadne pomáha v duchovnom pokroku tým, ktorí sa mu odovzdávajú. Amen. Svätý brat Andrej, kanadský reholník kongregácie Svätého Kríža, si už v detstve zvolil Svätého Jozefa za svojho spoločníka a dôverníka. Ako reholník bol vrátnikom v Montreale, kde rád navštevoval chorých a uľavoval im v bolesti trochou oleja, ktorý horel pred sochou svätého Jozefa. Chorým odporúčal odovzdať sa svätému Jozefovi, on sám ho prosil o ich uzdravenie. Mnohí sa skutočne uzdravili, takže sa stal známym pod menom Vrátnik, čo uzdravuje chorých. Preto ho navštevovalo stále viac a viac chorých ľudí a prosili ho o uzdravenie. Brat Andrej s nimi tak spolu cítil, že sa pri nich rozplakal a ako liek im odporúčal, aby sa modlili k svätému Jozefovi jednu alebo viacero novén, aby nosili so sebou medailu svätého Jozefa a aby si ňou alebo olejom z lampy, ktorá horí k úcti svätého Jozefa, natierali choré časti tela, uzdravovali jednoduchým dotykom ruky alebo jednou vetou. Takto boli uzdravené stovky ľudí. Sám seba nazýval šteniatko svätého Jozefa a hovoril: Keby len ľudia pochopili, kto je svätý Jozef, ako uzdravuje a obracia. Popri starostlivosti o chorých dostal myšlienku vybudovať modlitebňu k úcti svätého Jozefa na vršku Mont Royal. Tam sa chodieval sám v noci modliť a raz položil pod strom medailu svätého Jozefa s úmyslom, aby jeho kongregácia získala vršok do vlastníctva. Tak sa aj stalo, modlitebňu postavil a bola tak často navštevovaná, že ju viackrát rozširovali až do súčasnej veľkosti monumentálnej baziliky, ktorú ročne navštívia milióny pútnikov. Kardinál Tisserand nazval toto miesto hlavným mestom úcty ku svätému Jozefovi. Amen. Svätý Julián Eymard, zakladateľ kongregácie Eucharistiánov, napísal: Jedna z najväčších milostí, ktorú môže dať Boh nejakému človeku, je dar úcty k svätému Jozefovi. Tá mu otvára poklad Kristových milostí. Ak chce Boh priviesť človeka k nezvyčajnej dokonalosti, dá mu veľkú lásku k tomuto svetcovi. Avšak on je svetcom takým skrytým, že jedine Ježiš nám ho môže odhaliť a zjaviť. On žil v tichu a samote, úplne sústredený na Ježiša a Máriu. Avšak čo mal svätý Jozef v Nazarete, máme my v najsvätejšej sviatosti. Je tam Pán Ježiš, ktorého naše oči nevidia. Svätý Jozef je najlepšou bránou do Ježišovho srdca, lebo Pán Ježiš i Panna Mária mu chcú odmeniť to, že sa pre nich celé roky obetoval. Ich najväčšou radosťou je plniť priania svätého Jozefa. Svätý Jozef uvádza dovnútra svätyne sviatostného Ježiša. Svätý Jozef je skutočným otcom, ktorý chráni a sprevádza na pozemskej ceste životom tých, ktorí si ho uctievajú, tak ako chránil a sprevádzal Ježiša v detstve a počas dospievania. Vyprosujme si neustále jeho vzácnu ochranu. Učme sa od neho byť pozorný
voči ľuďom okolo nás, aby sme im i všetkým chudobným a núdznym ľuďom prijavovali láskavosť a citlivosť. Keď máme so svätým Jozefom vzťah, objavíme, že je opravdivým učiteľom duchovného života. On nás naučí poznať Ježiša i Máriu a urobí nás súčasťou Božej rodiny. Amen.